A čo je to duch doby? Neviem, čo je to duch doby? Ktoré ako? Niektoré áno, niektoré nie. Niektoré nechce rozumieť a niektoré chce. Ale tak je to asi aj správne. No to je jedno. Proste dostala som na Vianoce knižku, takú zbierku rôznych dramatických textov a bol tam Cvrtničkov a Kaiserov text, alebo Labusov. Pardon. Bol tam Cvrtničkov a Labusov text, ktorý spísali na základe odpočutých rozhovorov, čo bola tá strašne veľká kauza v českom futbale, nie? Proste celý národ tým žil, že český futbal je skorumpovaný. Nie? Ty vole, ty vole, ty vole. Proste. Ale o čom to bolo? Bolo to fantastické, pretože to bolo predstavenie o niečom, čo všetci poznajú, ako naozaj, každý sa do toho zašťúral, lebo však to si nekopne, keď je futbal skorumpovaný, že? A zrazu to ohromne chytilo takých ľudí, všetci na to chodili, oni s tým precestovali celú Českú republiku krížom krážom a každý to chcel vidieť. Prečo? Pretože asi to bolo o niečom, čo každý mal pocit, že je dôležité, aby teda to videl v tejto umeleckej forme. Áno, ja by som chcela také divadlo. Ja by som chcela ísť na takéto divadlo na Slovensku. Tak viete, dobu, v ktorej žijeme, môže zobrazovať aj cez príbehy, ktoré sú dávne. A môže samozrejme aj tie cez príbehy, ktoré sú aktuálne. Čiže teda, ktoré sú súčasné, odohrávajú sa v súčasnosti a tak ďalej. A tak to je stará známa pravda, že živé to má byť poprvé v tom kontakte a podruhé asi v téme. Takže neviem, čo by som na to iné odpovedal. Je divadlo ako múzeum, do ktorého chodíme a pozeráme sa na nejaké staršie veci a ich výklad. Potom je divadlo, ktoré chce reflektovať aktuálnejšie dnešné pocity ľudí a jedno aj druhé asi má mať svoje miesto a ľudia si ho nájdu, takže v tomto smere je to v poriadku. Mám chuť si pozrieť režisérske divadlo, že ako Polák urobil Tri sestry. Áno, je to úplne iný typ divadla, ktorý možno, neviem, je to také trošku fajnšmekerskejšie, neviem, možno zdá sa mi, akože keď som taký starší človek, že si to mám chuť pozrieť, nie, ale ako mladý človek by som chcela vidieť niečo také, čo ma tak kopne do ryti, nie? A to je to, čo mi chýba. Ja si pamätám na svoj prvý zážitok v divadle a to som bol v tzv. Dneska historickej budove, vtedy bola snáď jediná v Bratislave. To mohlo byť v nejakom roku snáď 49-50, takže už hrozne dávno. Bol som veľmi malý. A tam bola nejaká rozprávka. A ja viem, že som moja mama problém z toho divadla vlastne vypudiť. Lebo my sme sedeli v lóži na prvom poschodí, dodnes sa pamätám, na ľavej strane. Vôbec sa nepamätám ten príbeh, ale pamätám sa na tých hercov, ktorí ma fascinovali. Možno práve preto, že boli nejaké brnenia. A záverečná scéna tej nejakej rozprávky, lebo však som ešte nebol ani školopovinný v tom čase, bola tá, že sa s nejakými šablami a kopiami tam bili, až kým sa teda úplne nepobili. No ale niektorí ostali nažive. No, spadla opona, to bol koniec. A ľudia tlieskali a potom odchádzali z divadla. No a mama ma tiež ťahala z toho divadla, ale ja som nechcel. Ja som ostal, bo držal som sa v tej lóži a strašne som tvrdil, že a trval na tom, že to ešte bude pokračovať. Lebo jednu prestávku som zažil, že to ako skončilo, potom sme boli vonku v nejakom foaje a potom sme sa vrátili a to pokračovalo. Tak ja som nebol ochotný priznať, že je možný koniec toho divadla. No a keďže som bol taký zúrivý, ja som mal taký zúrivý vek, kedy som sa hádzal o zem a hryzol som okolo seba, tak mojej mame nič iné neostávalo, že povedali, že ide za policajtom a prišla s požiarníkom, no ale ja som v tom veku nerozoznával uniformu požiarníka od uniformy policajta. No a ten mi prikázal, a keďže som mal asi proste rešpekt autoritám, tak nakoniec toho som poslúchol, toho policajta v úvodzovkách, ktorý bol tým hasičom. Tak viete, no tak toto je vždycky niečo fascinujúce, keď vidíte, že je to živé, že to pred vami nejak vzniká, že to nikdy kino vo mne nevzbudilo také nadšenie, také, ja neviem, také zimomriavky alebo také salvy smiechu ako divadlo.